A tu je to, vidím to už teraz. Už ťa vidím, Jaro. Aha, tu je oný, Miro. Milan? Marek je tu? Už natáča. Hej. Jaro natáča. Do piči bohové mi odpísal chalan. Čo ti napísal? Nerozumiem presne tvoje požiadavky, ak máš kartu v Dreamboxe, tak predpokladám, že ju využívaš na dekodovanie programov. Na stoličke, panoramatickú. Prečo ti odpovedal hneď takú somarinu? Jaro. O toto nakresli, aby bol celý záber dookola, ako Matrix. Matrix. No. To sa musíš ty otočiť v lufte. Ale počkaj, aké ten... Nie. Nie, to ti to... Kamera sa bude točiť. Joj? Kamera sa točí, nie? Kamera sa točí, on stál, hej. No. Tak sa postav na jednu nohu, aby nebolo vidno, že stojíš na zemi, že budeš v lufte, vieš? No. Teraz ty sa musíš točiť. A rovnomerne. No. Počkaj. 3D. Nie? Či ako? A teraz sa sadni a toč sa do druhej strany. Ale však koľko... Ja to nemôžem točiť, ty sa musíš točiť. Haluška. A keď sa budete dvaja točiť, jeden tam. Tu je už úplná halus. Boeing 721 padá. V robote, zle mi tu robia Jarko z On Orange. Kde? Tam čo búcha s tým dierkovačom po stole. Haló. Áno, už nakúria. A vidíš to. A ty? Ty už si v robote normálne? No tak môžeme ísť na Kofovu teraz. No, tak sa ti ozvem, hej? No, dobre. No, čau. Nerob, to sa ti nie, potrvím, ne? Aký je dneska program? Či to vidím? Mazanie. Počkaj, je to nejaká ona? Dneska dávajú vysielanie. Počkaj, toto už bude ale aj dosť veľa. Taký väčší? 2-minútový. Počkaj, daj taký screenshot. Mne to sa mi ľúbi, táto paleta. Toto si odkúš, pozri. Dobre, ono. Kúkos, pozri, ako padá. No vidíš, a okolo toho by sme sa mali točiť. A čo to? Bolíky. Na tento, ha. Aha, ligoty sa to Takto, počkaj, takto. ligoty. Takto surfuje. No. A ja mám ani do kamery zobrať. Počkaj, nevidno ani čo sa deje. A tento padá na lyžu. Jump. Zblíženie. A vidno mu do tváre, v očiach má strach. Cigarety, parašutisti. 5. 2005.